keď idem robiť túto žltú farbu celú, tak sa vám môže stať, že tu budete mať takto len jednu žltú, teda len tento stred, alebo tu budete mať od stredu taký roh. Keď tu máte takúto čiaru, alebo tu máte len jednu kocku, tak si to chytím v strede tú kocku a tento posledný riadok otočím doprava. A ideme hore, doľava, dole, doprava a toto vrátim naspäť. Teraz sa mi tu už spravil kríž, žltý, a v tomto prípade si otočím túto kocku, ktorá nie je žltá, sem smerom k ľavej ruke. A tu budeme meniť všetky. Keby ste tu mali 4, ani jedna nie je žltá, tieto 4 rohové, tak vždycky to mente túto dole. A robí sa to takto. Dole, doľava, hore, doprava. Dole, doľava, hore, doprava. Nemusíte mať stres z toho, že sa vám rozbije teraz táto kocka, keď bude celá žltá poskladaná, ona sa vráti naspäť. A znovu si dám tú kocku, ktorá nie je žltá, k ľavej ruke. A ideme. Dole, doľava, hore, doprava. Dole, doľava, hore, doprava. Až kým tam neskočí. Dole, doľava, hore, doprava, dole, doľava, hore, doprava. Tak. Máme poskladanú žltú kocku s tým, že toto sa nám nerozbilo. Ale môže sa stať ešte jedna vec, že nám tu ten kríž nevyjde. A to vám ukážem za chvíľočku.